No takže takto. Sme teraz v Dunajskej strede na Slovensku. Keď tu chodíte po Dunajskej strede, pozeráte sa tuto hore dole, no tak čo? Všetko je v poriadku, pozrite sa, tu nejaká zábava je tu. Tu sa pekne detičky hrajú, odskakujú, no však všetko je v poriadku. No, tento režim, ktorý tu bol zavedený od 89. roku, však nie je ani taký zlý, pozrite. Všetko je, everything is copostatic. Everything is fine. Hudba hrá. Všetci sú šťastní. Tu si pekne tancujú. Pozrite sa, ako je tu v Dunajskej strede krásne. No čo? Čo by ste povedali? Vy ste uverili, že tu nedaleko odtiaľ to je koncentračný tábor? Že tu je fašistický koncentračný tábor nedaleko odtiaľto? Tak keď vám hovorím o koncentračnom tábore fašistickom, no tak vy si myslíte, že ja tu nejaké kokotiny táram. No však, počkajte. Tak ale najprv ešte pobozrieme sa na tú šťastnú, krásnu prítomnosť, ktorý tento režim vytvoril. Pozrite, krásne detičky. Pekne sa tu tancuje. Všetko je v poriadku, nie? Boha. Pozrite sa na týchto vyjebancov, jakí sú tu spokojní. Nemajú ani šajnu o hroznej biede, o hroznej mizérii, o hroznom zúfalstve, o hroznej beznádeji. Nemajú ani šajnu. Ešte raz to zopakujem, bo tam bol taký hluk. Neviem, či to bolo počuť, ale teraz to zopakujem tu ďalej. Všetci sú šťastní, krásni, usmiatí, spokojní. Spokojní jak kurvy, teda, ktoré čakajú na pojebanie. Jak kurvy, ktoré čakajú na pojebanie. Celý tento národ. A nedaleko odtiaľto. Tam pôjdeme na Kračanskej ceste. Na Kračanskej ceste, túto v Dunajskej strede, je fašistický koncentračný tábor, vážení a milí. Fašistický koncentračný tábor, kde ľudia žijú, ľudské bytosti žijú v hroznej biede, hrozné, kruté, beštiálnej mizérii, absolútne satanskej bez nádejí. Uvidíte, pôjdeme tam. Len som chcel toto ukázať ako taký kontrapunkt. Toto je presne, čo sa dialo v Nemecku. Milióny boli pozatvorené v koncentrákoch. Hrozná bieda, mizéria, hlad, zúfalstvo. A tam sa tancovalo. Tam sa všetko... Proste všetko bolo, everything was copostatic, hej. Čo, koncentrák? O čom to ten Vasky tára? O ako koncentrák? O čom Vasky tu hovorí o akej mizérii? O akej beštialite? O čom tu Vasky hovorí? No vážení, ja vám ukážem, o čom hovorí. O čom hovorí? O fašizme 3. tisícročia. O fašizme, ktorý sa zmocnil Československa
a následne teraz, ktorý tu vládne na Slovensku. Je to niečo neuveriteľné, ale keď to uvidíte, uveríte. No tak a zatiaľ poďme sa ešte tuto pozrieť na týchto šťastných, spokojných ľudí. Dobre, kopolu? Malú kopolu si prosím. Čo stojí? Držte to takto, aby ste ma videli. Nema. Tak to držte. Tak to neslačajte. To nemá vidieť. No tak čo to tu je za zábava? Čo je to tu za zábava? Počujete ma? Čo je to tu za zábava? Čo to je? Také, že odovzali to na námestie. Na námestie odovzali? Áno. Odovzali na námestie. No, to nie. Koľko to stojí? 80. Na námestie odovzali a koľko miliónov toto stálo? Neviete? Koľko miliónov? Neviete? Prikiaľ. Kde má vidieť? Takže toto sme na námestí. Pri odovzdávaní toto bolo asi upravované, takže milióny to odišli. Milióny to odišli, ne? No takže nič sa nevie, všetko je v poriadku. Krásne na meste a proste... Viete o tom, že tu je fašistický koncentračný tábor pred Cigáňou? Viete o tom? Tu v Leskej. Viete o tej kračenskej ceste, o tom tábore? Ste to videli niekedy? Nie, ja som tam bol. To je fašistický koncentračný tábor. Rôzne niečo. Poďte sa nejaký pozrieť. Nájdem sa spraviť z toho tomu. Dobre, no. Takže sú tu ľudia v Dunajskej strede, ktorí vedia o tom koncentračnom tábore, ale nikdy tam neboli, že? Vy ste tam nikdy neboli v tom tábore koncentračnom pred Cigáňom. No, neboli tam nikdy. No dobre, ďaká moja. Kurvy vyjebané. Takže vedia o tom koncentračnom tábore. Vedia o tom koncentračnom tábore, ale nikto tam neišiel pozrieť. No ale my tam pôjdeme pozrieť. Takže takto, no. Takže takto, tuto spravili milióny minulí na toto námestie a všetci sa radujú, tu sa trdelníky predávajú a tu sa predá cukorvata, pešik, parančolný a tu je to a tu je hen toto a proste vedia o tom koncentračnom tábore, no ale vidíte, ich to nezaujíma, oni tam nikdy neišli, oni to nikdy nevideli, no ale teraz to uvidia. Vážny občan Dunajskej Stredy, teraz uvidíte ten koncentračný tábor, ale aj svet to uvidí. A toto bude začiatok krvavého vyučtovania s týmto fašistickým režimom. Dovidenia.